Ako to vyzerá doma u jedného z najbohatších Slovákov? Dnes to zistím po boku Zoroslava Kolára, takže poďme na to. Ahoj Janka. Ahoj, dobré ránko. Dobré ránko, pekne ťa vítam. Akože máš to tu fakt, že brutálne, nádherné. Možno budeš prekvapená, ale aj mne sa tu celkom páči. Raňajkovala si už? Vieš čo, nestíhala som. Tak je už síce 9, ja vstávam skoro, už okolo 5, pol 6, ale keď chceš, tak ťa pozvem na raňajky a možno niečo, čo je v chladničke, ti bude chutiť. Tak To by poď. bolo super. Toto máš pokúpené? Jasné, to predávame po 5 eur. Nie. Ja tu mám pávy, nie sú v žiadnej klietke, už sa tu pohybujú po parku, ten park má 10 hektárov. Trošku sa tak už nekontrolovane rozmnožujú, neviem ani koľko ich je. Povolaním poľnohospodára. Výťah, nie si prvá, čo sa tomu čuduje, ale ja každému vravím, že v každom petržalskom paneláku je výťah. Áno, úplný petržalský panelák. To už nie je zase až taký luxus, nech sa páči. Zážitková jazda. Ideme vlastne na tretie nadzemné podlažie, to je zobytnené podkrovie, kde vlastne bývam. Dám to trošku tichšie, nech nás to neruší. No dobre, takže raňajky. A čo si chceš raňajkovať? Vieš čo? Podľa toho, ako vyzeráš, predpokladám, že nie ješ buď vôbec nič, alebo keď, tak maximálne nejakú jednu mrkvičku, alebo 2 jahody na raňajky. Čo ti môžem ponúknuť na pitie? Na alkohol ešte asi skoro, takto ráno však. Asi áno. Vieš čo, niečo sladšie by som si dala. Niečo No, ja nepijem sladené nápoje, ale keďže návštevníci to niekedy chcú, tak nejaká magnézia, Red, Schweppes, Mirinda, Pepsi Cola, Vinea. Vinea bude super. Vinea? Dobre. Ja si dám iba vodu. Predpokladám, že to piješ z pohára a nie z plechovky. Áno. No, chvála Bohu. Si kávičkár, či nie? Nie. Ja si urobím kávu. Možno to nie je veľmi estetické, ale je to moja obľúbená šálka. Pozerám na tú chladničku, ty si precestoval svet? Precestoval som celý svet, ale ja som nosil staršiemu synovi magnetky z každej krajiny, v ktorej som bol. On mal celú izbu obloženú takými panelmi kovovými, kde boli tie magnetky. No ale potom sa mi narodil mladší syn a ten tak trošku žiarlil na toho staršieho, lebo on chcel mať tiež také magnetky, tak všetky tie magnetky, čo mi zostali z tých ciest, takže boli 2-3, tak som ich zobral, dal som ich do jednej krabice, dal som mu to a on si to tu všetko poukladal na tú chladničku. Možno je to nuda, ale napríklad táto vlajka, čo si povedala, odkiaľ to je. Tak to ani len netuším. No tak vidíš, to je je Nová Kaledónia. To je územie, ktoré patrí Francúzsku, je v Tichom oceáne. Ale toto? To je čo? Abcházsko. Rovno sa ťa opýtam, ti do toho skočím. Si spomínal, že máš mladšieho syna. Popri tom všetkom máš na ňo čas? Ja som vyrastal v takej socialistickej rodine a vtedy aj ten vzťah k deťom bol trošku iný a môj otec sa mi príliš nevenoval. Dnes si myslím, že sa venujem ja svojmu synovi bez preháňania 100-krát viac, ako sa môj otec venoval mne, ale napriek tomu mám pocit, že sa mu venujem málo. Dobre, takže tie raňajky, takže čo to bude? Nejakú praženicu. Praženicu, normálne klasickú praženicu, Klasická. miešané vajíčka. Okay, Z 2 vajíčok poprosím. Vajíčok. Sa ešte pochválim, ja tu mám svoje vajíčka a môj správca dokonca vymyslel takú vec, že máme takú pečiatku a tie vajíčka si označujeme, že to sú naše. A ty chováš tie sliepky, hej? No, chovám. Dneska je to také veľmi jednoduché, pretože pôjdeme sa tam pozrieť, ak ťa to zaujíma. Jasne. Ja som tu mal kedysi, keď to bolo ešte podľa zákona dovolené, levov, 2 levice. Oni boli v takej obrovskej klietke. A ja som ich púšťal aj do parku, lebo som sa s nimi zabával. A keďže potom som ich podľa zákona musel presunúť do Malkia parku, tak dneska ten priestor využívajú sliepky. Malkia park, tvoja súkromná. Zoologická záhrada, hej. A tie sliepky tam žijú tak, že vlastne dneska sú aj, čo sa týka nápoja, aj toho krmiva, sú také automatické krmidlá. Takže naozaj on to nejakú veľkú starostlivosť nevyžaduje, ale pôjdeme sa tam pozrieť, dobre? Dobre. Takže ideme na to. Moment, ja to mám také Varievaš často? Či vôbec? Vieš čo, ja nevarím, pretože nemyslím si, že by to bola až taká veda. A na druhej strane ja to považujem trošku za takú stratu času, lebo musíš ísť do obchodu, musíš nakúpiť, naložíš to do košíka, naložíš to do auta. Potom prídeš domov, musíš to vybaliť, vytriediť, vyložiť, uložiť do chladničky. Potom ideš variť, tak to musíš zase nakrájať, očistiť, urobiť s tým kopec vecí. Potom varíš, trápiš sa s tým pár hodín, potom to za pár minút zješ a potom ešte musíš umývať riad, čistiť všetko okolo toho a podobne. Ja si myslím, že pre mňa je to strata času pri mojom vyťažení, ale keď už na to príde a niekedy má syn chuť, on ináč, ten mladší syn najmä, miluje špagety, neviem prečo práve špagety, tak
to asi všetci vedia, že to naozaj nie je žiadna veda. A ty čo najradšej vieš? Ja sa snažím jesť tak nejak zdravo, racionálne. V podstate jedávam väčšinou len biele mäso a zeleninu, ale v princípe ja sám seba nazývam, že som, čo sa týka jedla, v podstate taký barbar. Zjem všetko, čo nezjem mňa. Dobre, tak kým toto pripravuješ, ja som sa prichystala a pozerala som nejaké tvoje videá, pozerala som nejaké komenty a našla som nejaké, čo sa tam opakovali, nejaké hate komentáre. Ja ti ich prečítam a skús mi na ne odpovedať. Dobre, myslíš si, že viem robiť 2 alebo 3 veci naraz? Ideme to vyskúšať. Prvý hate komentár. Pán Kolár, radšej nám dajte zoznam toho, čo ste pre Slovensko dobrého urobil, komu ste pomohol, koho podporil, čo ste postavil. Čo sa týka budovania, tak ja som robil veľa projektov. Mal som v období, keď som podnikal, dohromady pár tisíc zamestnancov. Keď do toho zapojím aj českú skupinu Zetor, tak ich bolo vyše 7 000. Podnikal som, zamestnával som ľudí, platil som dane. A za svoju podnikateľskú kariéru sa naozaj nemám za čo hanbiť, ale okrem toho samozrejme som robil aj projekty, ktoré boli také, by som povedal, všeobecne pozitívne alebo všeobecne efektívne. To znamená napríklad tá zoologická záhrada. To je projekt, ktorý není komerčný, ale skôr taký naozaj edukatívny. A samozrejme sa na mňa obracalo historicky vždy veľa ľudí s žiadosťou o pomoc, ale ja som to robil tak, že každú tú žiadosť o pomoc, ktorá prišla, som posunul svojej asistentke, ktorá preverila, či naozaj sa jedná o človeka, ktorý tú pomoc potrebuje, pretože veľakrát to ľudia majú tendenciu zneužívať. Jasné. Keď sa ukázalo, že naozaj je ten človek v núdzi, tak sme mu pomohli. Ja som nakúpil desiatky invalidných vozíkov, zateplil som veľa domov, pomohol som hlavne matkám, samoživiteľkám, ale teda na rozdiel od môjho menovca Borisa Kolára som s tým neutekal do televízie, do tej relácie v 7. nebi, či ako sa to volá. Áno. A do dnešného dňa mám, je to niekoľko šanónov, to sú desiatky rokov, čiže za tie desiatky rokov sú to 2 plné šanóny rôznych žiadostí a potom akože tej mojej pomoci, ktoré moja asistentka starostlivo odkladá. Ale nemyslím si, že to je vec, ktorú by som bol povinný alebo potreboval vnútorne niekomu prezentovať. Pretože ja si myslím, že keď chce človek niekomu pomôcť, tak to má urobiť spontánne a úprimne a nemal by z toho očakávať nejaký profit. Myslím spoločenský, nejaké ocenenie. Jednoducho je to vec charakteru, slušnosti a úcty a ja si myslím, že som pomohol mnohým ľuďom, ale zoznam ti nedám, to by tu asi boli dlho. Ja som v rámci podnikania viackrát sa dostal do situácie, že som sa dostal k nejakému podniku, kúpil som nejaký podnik, ktorý bol v obrovských problémoch a podarilo sa mi v podstate vďaka tomu, že som pristupoval k práci vždy zodpovedne a pracovito, tak zachrániť niekoľko takých známych značiek, ktoré hlavne staršia generácia pozná. V rámci Československa bola známa traktorová značka Zetor a jedna z takých vecí, s ktorou ľudia akože prichádzajú do dnešného do styku, tak je práve vína, ktorú piješ. Pretože to bol už mŕtvý produkt, keď sme kúpili podnik Vitis Pezinok a išli sme trošku do rizika, dali sme na tú dobu veľa peňazí do reklamy. Stála ma tá aktivita okolo zase snahy o zviditeľnenie Vinei asi 25 miliónov korún, čo na tú dobu bolo veľa peňazí, ale tá Vinea sa zase dostala do povedomia ľudí na trh a do dnešného dňa sa vyrába, aj keď teda sme tú značku potom predali. Ako nám vysvetlíte pôvod vášho majetku a luxusného životného štýlu, ktorý médiá často opisujú? Viete, keď človek 35 rokov pracuje, tak je logické, že nadobudne nejaký majetok. A keďže ja som bol podnikateľ, a myslím si pri všetkej teda skromnosti, že som bol celkom pracovitý a úspešný, tak si myslím, že je to prirodzené. Pravda je, že v 90. rokoch sa vytvorilo vlastne také obdobie, ktoré sa nazýva, že to bolo obdobie transformačnej recesie pre bežných ľudí a bolo to ťažká doba. Na druhej strane bola to príležitosť pre tých, ktorí naozaj vedeli pracovať, rozmýšľať a hľadať príležitosti alebo využiť príležitosti. Takže vtedy sa vytvoril nejaký základ. A ten základ som si získal, alebo nadobudol vďaka práci právnika. Ja som nič neprivatizoval a potom som tie peniaze, ktoré som začal zarábať, začal rozumne investovať. Ja chápem, že ľudia vždy vidia výsledok. To, čo človek dosiahol a nevedia tú cestu k nemu. Ja môj starý otec, to bol taký môj životný vzor, tak ten vždy hovoril, že prácu ti nebude závidieť nikto, ale majetok a výsledky všetci a to bohužiaľ platí. Vieš čo, dám ti k tomu aspoň paradajky, dobré, aby si to nemalo také... Môžem takto, dobré? Áno, áno. A mne si dal takto viacej, sebe tak menej? No, si krásna žena, ale vyzerá to, že potrebuješ jesť viac ako ja.
Fajné domáce vajíčka. Aha, a koľko máš tých pávov? Tak to neviem. Ešte, ak chceš vidieť nejakú miestnosť, kde trávim veľa času, netvrdím, že je najobľúbenejšia, tak asi pracovňa, tak ti ukážem. Vieš hrať šach? Áno, a môj syn ma s tým mučí, lebo on sa to učí na internete a už sa mu podarilo ma párkrát poraziť. Takže takto sa tvárim dôležito, tu sedím a pracujem. A toto? Tie špendličky, to je kde všade si bol? Áno, ale nie je to kompletné, lebo som bol v tomto trošku nedôsledný. Ešte tam akože dosť veľa špendlíkov chýba, musím to zaktualizovať. A máš ešte nejaký sen, kde ísť, alebo čo by si chcel splniť? No, ja som chcel, možno sa mi to ešte podarí, niekedy letieť do vesmíru a v roku 2008 som dokonca mal podpísanú zmluvu, respektíve mal som návrh zmluvy, aby som bol presný. Wow. Ale to bolo trošku náročnejšie, bolo to finančne nákladné, ale bol som vtedy na to pripravený. Z hľadiska financií dnes ľutujem, že som to neurobil, lebo dnes je to 3-krát drahšie. Koľko to asi Takto, ponúkajú dneska také tie agentúry americké, že let do kozmu, čo podľa mňa nie je let do kozmu, to je len let do stratosféry, to stojí asi 200-300 tisíc eur, čo je tiež veľa peňazí, ale je to vlastne len, že človek vyletí do stratosféry, zacíti bezťažový stav, vidí zahnutie Zeme a vráti sa naspäť. To, čo bolo považované aj tam, kam chodili tí vesmírni turisti, tak to bol vlastne 9-dňový let na vesmírnu stanicu. Vtedy to stálo $40 miliónov, dneska je to násobne drahšie. Ty kokšo. tak my nepoletíme. Tak možno, že keď budeš mať ty toľko rokov, čo ja, že to bude akože bežný turistický výlet, ako dnes idete na víkend do Ríma. Tie vypínače. Strop, obil, steny, galéria. No to je taký americký systém Crestron. Tie masky sú vlastne z mojich ciest po Afrike, Oceánii, Austrálii. Toto je vlastne tá časť, ktorá je používaná normálne bežne, aj keď teda boli sme hore, ale pokiaľ tu mám nejakú oslavu, nejakú príležitosť, tak toto považujeme za jedáleň, aj to je teda jedáleň. Na Vianoce tu zvyknete večerať? Áno. Toto je najväčšia miestnosť, kde teda, ja to nazývam, že je to obývačka, ona akože, aj to tak užívame, že tam je jedáleň, toto je obývačka, tam za tým falošným závesom, to vyzerá to ako falošné okno, tam je audio-videotechnika, ale chcem, aby to nekazilo celkovú atmosféru, tak to je zástreté a keď samozrejme sme tu, tak si tam viem zapnúť aj telku a pozerať. Koľko má miestnosti tento dom? Definuj miestnosť. Čo je miestnosť? Aj toaleta je miestnosť, aj vecko. Takú obývaciu, ako je obývačka a spálňa. 14, myslím, že 14. Nie je to až taký veľký objekt, to iba tak vyzerá. No, ja mám dvojitá. Chcela si takú kuriozitu som so starším synom postavil, len teraz to nevidno, je tam akurát rebrík. Tam je domček na strome. Naozaj? To je 300-ročná lipa. Jedny prázdniny sme si urobili program a sme celé prázdniny stavali domček na strome. Wow. To asi nie je nič prekvapivé, knižnica. Najlepšie knihy a tie, ktoré mám akože najradšej, ja ich používam, nie sú tu, ale sú v Bratislave, pretože tu knižnica nebola. Toto bola taká miestnosť nad kaplnkou, kde som si vytvoril knižnicu, ale je tu tichá miestnosť, je to jedno z najchladnejších miest v kašteli, hlavne v lete tu príjemne a mám tu kľud a pokoj. Ale on to možno vyzerá trošku tak archaicky, ale mám to aj pripojené na internet, elektrínu, takže dá sa tu normálne pracovať. Takže toto je moja obľúbená miestnosť. Dlho si rekonštruoval tento dom? Trvalo to asi 5 rokov. Wow. To sú reálne kosti, alebo je to... Sú tu 4 kostry, tam vzadu je Mosasaurus, to je vlastne plávajúci dinosaurus. A tu je lietajúci dinosaurus, Pteranodon. A tieto dve kostry, tak tá vyššia, tá dominantná, to je Allosaurus. To je originál, fosília, asi 87% je originálna, časť ostatná je dorobená, lebo to sa asi nedá nájsť 100% fosília. Takže táto spodná kostra, to je Ceratosaurus, tak to nie je originál, to som dostal ako bonus, keď som kúpil toho Allosaura. A na cenu sa ma nepýtaj, dobre to ti nepoviem. Rovno si mi odpovedal. A ty čo tu máš vlastne tieto koberčeky, to bolo živé? Vieš čo, ja nie som poľovník, ja nemám úprimne rád poľovníkov, lebo si myslím, že človek má právo zabiť zviera iba keď je hladný alebo sa bráni. Ale keďže som sa snažil vytvoriť ten interiér tak, aby to zodpovedalo účelu tej miestnosti aj dobe, no tak kedysi neboli koberce, hlavne v miestnostiach, ktoré sú zariadené takým starožitným nábytkom, ale používali
na podlahy iba kožušiny, takže to som normálne, buď mi to nejakí moji priatelia darovali, alebo som to nakúpil, čiže áno, sú to bohužiaľ akože kožušiny zo zviat. To som kúpil v Botswane, to je samozrejme akože legálny odstrel, oni to predávali ako trofej, ale to som nezastrelil ja. A ešte jednu moju obľúbenú miestnosť si ukážem. Toto iba preletíme. To je kostra reálna? To je archeologický nález z geruláty. Geruláta sú Rusovce. To sa našlo pri tzv. Záchrannom archeologickom výskume pri budovaní nejakej bytovky a keďže podľa zákona tá organizácia, ktorá vlastne nájde takýto archeologický nález, tak sa musí postarať, zakonzervovať ho a mať ho. Čiže táto konkrétna vec patrí štátu, je tu na depozite. Bol to hrob asi 14-ročnej rímskej dievčiny, čiže má to zhruba 2000 rokov. Wow. No. Takže keď hovoríme o obľúbených miestnostiach, tak aspoň vidíš, že ja mám rád ticho, pokoj, poriadok, pravidlá. Ja som narodený v znamení panny. A minule mi napadlo také jedno prirovnanie. Bola kedy sa, neviem, či to ešte medzi mladou generáciou je populárne, sa hovorilo, že každá žena má mať 5P. To si počula niekedy? Nie. To vážne? No, tak vidíš, ja už som starý. Že musí byť pekná, pracovitá, poslušná, prachatá panna. To je 5P ženských. Ja si povedal, že ja som v znamení panny, ale u mužov teda sú iné pravidlá, tak ja si povedal, že tá naša strana by mala mať 5P. Že pokoj, pokora, pracovitosť, poriadok a pravidlá. A potom sa dostavia peniaze a úspech pre krajinu. Teraz si robím trošku reklamu. Toto sú tzv. Votívne dary. Určite poznáte rôzne putnické miesta, keď sa ľudia utiekajú o pomoc k niekomu svetému, k Bohu, k Ježišovi a majú pocit, že im bolo vyhovené, tak darujú tomu miestu, tomu kláštoru, tomu chrámu alebo tomu putnickému miestu dar. Bol sa to votívny dar. Ľudia, ktorí sa tak k nemu modlili a mali pocit, že im bolo vyhovené, tak ho urobili zo striebra, buď teda symbol srdca, alebo symbol niečoho, čo symbolizovalo tú ich splnenú žiadosť. Čiže napríklad niekomu sa uzdravili zuby, narodilo sa mu dieťa, uzdravila sa mu noha, ruka. To ide? No tak toto je miestnosť, ktorú mám rád, ale vždy musím prekonávať určitú mieru lenivosti, keď sem idem a snažím sa udržiavať nejaké kondícii, aj keď priznávam, že posledný rok som trošku túto činnosť zanedbal, pretože sa venujem rôznym iným aktivitám. Je to tiež obľúbená miestnosť, aj keď ju trošku zanedbávam. A výhoda je to, že to naozaj uznávam, že niektorí ľudia mi môžu trošku závidieť, hlavne tí, čo majú radi šport a relax a starostlivosť o telo, že mám tu všetko, čo potrebujem. Mám tu základné stroje, mám tu saunu, suchú parnu, mám tu bazén. Môžem si zaplávať, je tam protiprúd, čiže aj keď nevyzerá veľký, tak akože keď sa pustí protiprúd naplno, tak v zásade sa dá plávať na mieste. Poďme pešo. Či chcete ísť vozíkom? Čo? Golfovi? Môžeme. Ja už sa nechcem vrátiť domov. Toto bola fakt dobrá kúpa, tento vozík. Si aj niečo pamätá. Si pozrieš toto tu. Ideš? Áno. Tak to som sa ešte hral s mojimi levicami a to sú stopy po ich pazúroch. To sú športoviská. A sa ešte vrátime. Sliepky sú tu, vidíš? Aha, áno. Prišli nás privítať. Aha, čaute. Pôvodne tu boli levice, to mali zimovisko, ktoré je vyhrievané v zime. A keďže som ich musel odovzdať do Malkia parku, aby som naplnil literu zákona, tak tu dneska máme sliepky. My máme doma aspoň vidíte, ako ma majú rádi. Áno. No, čo je Ja moje? sa toho celkom... Boj sa. Takže máme dneska jeden úlovok. Zverujem ti vajíčko. Ďakujem. Keď tu mám vlastne kamarátov známych, ale hlavne teda aj starší syn sem vodí kamošov, no tak tu máme športoviska. Dajú sa tu ešte postaviť aj vlastne tá sieť na volejbal, tenis sa tu dá hrať, futbal, taký ten malý. Aj to také, tuto máme, co to volá, tá na skákanie? Trampolína? Trampolína. Ak to deti milujú a ešte aj tieto. Tuto je vonkajší bazén. Práve že keď to sem ráno vyberiem, tak tu môžem zostať kľudne až do večera. Tu sú. Aha, tam! Zvyšujem náruky na chlapa.
Pozri, ako sa pri Nezobrali sebe. sme nič. Rybám Pozri. sú tu, tam sa pozri. Vidíš tie ryby farebné? Môj syn im dal mená, ale priznám sa, že už aj neviem, ako sa volajú. No poďte sem. Poďte. Poďte moja. Poďte. No vidíš. Aký ste maličký bez toho kožuška, že? No, čo moja, môj. Teraz sa ich nezbavíme. Poď. Tuto napravo je ovocná záhrada, tu sú čerešne, broskyne, jablone, hrušky. Čo sa? Ďakujem. Mňam. Jak z rozprávky. No. Musíme to dať trošku do poriadku. A dokonca som tam asi 4-krát nocoval s chalanmi. Naozaj? Len problém je ten, že oni boli takej veľkosti, že sa na tú šírku toho domčeka akože vošli. Mali tam dve také ležadlá. Áno. A ja som bol pred nimi a bol som skrútený ako taký pes na rohoške, lebo som sa tam nevošiel a ráno som sa zobudil, som myslel, že po mne prešiel vlak. Moja posledná otázka. Keď sa niekto spýta o 50 rokov, kto bol Zoroslav Kollár, čo chceš, aby bola odpoveď? Na to je ťažko odpovedať, pretože žijeme v dobe informačných technológií a o nás, o mne, o tebe, o každom vytvára nejaký názor a poskytuje občanom nejaké informácie, dneska internet a digitálny priestor a tie informácie sú malokedy objektívne. Úprimne, na tom, čo sa hovorí a píše na internete, mi až tak osobne veľmi nezáleží. Záleží mi na tom, ako budú na mňa spomínať a čo budú o mne hovoriť moji najbližší. Záleží mi na tom, ako ma vnímajú moji synovia, moje deti a moji blízki a priatelia. No a bol by som rád, keby raz povedali, že to bol slušný, pracovitý a múdry človek. To by mi stačilo. Vieš, čo najväčšia halus? Že aj napriek tomu, čo všetko má, čo vlastní, tak proste je to stále dobrý človek, pokorný a chce všetkým dobré.